Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu nás čaká level menom Útek. Ogrovia v petách a cesta vpred je blokovaná. Základná syntax, cyklus while, reťazce. Zmeníme si len lepší meč. Hraj. Osloboď spojenca, uteč, menej ako 7 príkazov. Osloboď najskôr svojho priateľa za slabými dverami. Tam stačí jeden úder a potom rozbijeme v cykle Valtru ďalšie dvere. Máme oslobodiť spojenca a prebiť sa s ním na slobodu. Ideme doprava. Zaútočíme na dvere. Meno tých dverí je slabé dvere. Musíme dodržiavať veľkosť písmen. Po rozbití dverí pôjdeme opäť doprava. Raz dole. A v cykle while true zaútočíme na dvere. Reťazec musí byť v uvozovkách. Veľké písmeno do. Anete Prudy. Anete Prudy. Nina Ruzi. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s reťazcami, cyklus while true.